Janko Hraško. Bola raz jedna žena a tej bolo veľmi ľúto, že nemala deti. Vždy jej bolo clivo samej. Raz oberala hrách, muž si tak vzdychla. Ach, keby som mala aspoň také maličké dieťatko ako Hrášok. Predsa by sa môjmu srdcu uľahčilo. Raz, keď už od toho času prešla hodná chvíľa, išiel jej muž do poľa orať a žena doma varila. Keď prišlo poludnie, ústavične z kuchyne i do kuchyne behala a bedákala. Ach jaj, ktože môjmu starému jesť zanesie? Ja, mamo. Zavolalo voľačo spoza pece. Žena sa obzrela, ale nič nevidela. I hundrala si po podnos. Ale ktože si, kdeže si, aby ťa stislo? A či ma nevidíte? Odpovedalo to a skočilo spoza pece na lavicu a tam začalo tancovať. Bolo to také malé ako Hrášok a očká to malo ako trnky, len sa mu tak ligotali, až milá vec. Ja som to, váš Janko, váš synáčik, kričal. A keď sa mať dobre poprizerala, zaradovala sa, že má naozaj synčeka ako Hrášok. A tak ho aj nazvala Janko Hraško. No, mamka, len mi dajte chytro jesť, potom zanesiem otcovi, volal Hraško. Mať mu doniesla plnú misu halušiek a on neodišiel od nej, iba keď dno vykúkalo. Potom mu matka pekne na chrbát do plachtičky uviazala misu halušiek pre otca, vidličku a lyžicu zastrčila pod pazuchu, hrniec s polievkou vzal do ruky a išiel do poľa otca hľadať. Išiel si on veselo hvízdajúc, až prišiel k jednému jarčeku. Tu sa začal škrabať po hlave, nevediac si rady ako cez vodu. Napokon vytiahol lyžičku a vidličku spod pazuchy, sadol si do lyžičky ako do člna, vidličkou zavesloval a šťastlivo sa prepravil na druhú stranu. Potom vzal nohy na plecia a utekal, ako by ho hnal. Len tu sa ako si prevážil, potkol sa na hrude a bác, spadol do hrádze. Hrniec sa mu rozbil a milý Hraško sa začal topiť v polievke. Ale chytro vytiahol vidličku a tak ako na žrť sa vyškriabal a dočkal, až polievka odtiekla. Iba potom prišlo najhoršie nešťastie, lebo sa nemohol z hrádze vydriapať. Čo neurobil? Vystával si z halušiek most a tak sa vyslobodil z hrádze. Potom zas halušky pozbieral a šiel ďalej. Uvidel otca. Zďaleka zakričal. Ňaňo, ňaňo, ňaňko môj, nesiem vám jesť. A sedliak sa veľmi začudoval, keď videl len misu, ale nikoho, čo by ju bol niesol. I zvolal. Kdeže si? Čože si? Ej, nuž či ma nevidíte? Ja som to, váš synček, váš Janíček. Zadivil sa otec tým rečiam, lebo doma nejakého syna nenechal. Ale ako je, tak je, keď sa mu Janíček ukázal, nuž, vystískal si ho, vyboskával od radosti, div ho nezadusil. Keď sa natešili do dobrej vôle, Janko dal otcovi jesť. Otec sa ho však opýtal. A či si mi polievky nedoniesol? A milý synček rečie. A veru nie, ňaňko, lebo prišiel pes a rozbil materin hrniec, nuž vám nič neposlala. Potom začal otec halušky jesť, ale mu veľmi pod zubami chrapčali, nuž sa spýtal, čo sú to za halušky. A Janko chytrý skočil mu do reči. A veru to mamka Maxle utlkli, preto sú také. Ale otec pozoroval cigánstvo, lebo videl piesok a zem na haluškách. Nuž začal remeň z nohavíc odpasúvať. Ale Janko nečakal dlho, pobral nohy na plecia a utekal k volom, lebo zavoňal, že by ho to bolelo. Keď sa otec najedol, pribral sa zas do práce a nedbal nič na to, že mu syn utiekol. Iba keď začne orať, počuje Janka volovi z ucha kričať. Hej sa, nie, hej sa! Vtedy ho otec badal a chcel ho vyšticovať, že mu voli durí. Ale Janko na to nič nedbal. Bol rád, že sa mu to s tými haluškami prepieklo. Potom Hraško dobre poháňal otcovi voli, nuž si ho otec obľúbil. V tom išiel tadiaľ jeden pán na koni, ktorý sa veľmi začudoval, keď počul hlas, ale pohoniča nevidel. I prosil sedliaka, aby mu povedal, kto to tak kričí. Sedliak mu všetko vyrozprával a ukázal mu svojho syna volovi v uchu.
Pán sa veľmi divil a umienil si, že musí chlapca stoj čo stoj dostať, lebo keď odchádzal z domu, sľúbil žene vzácny dar. Začal sa teda so sedliakom jednať, aby mu toho chlapca prepustil, že mu u neho dobre bude. Ale sedliak ani za všetky poklady sveta si nechcel dať synáčika. Vravel, veď je to celé moje potešenie v starobe. A vrtil hlavou, že nepredá a nepredá. Ale v tom mu Janko pošepol. Len ma predajte, ňaňko, veď mu ja ujdem. Keď mu pán 100 dukátov sľuboval, nuž mu Janka na ostatok predal. Pán dal Janka do mešteka medzi samé dukáty, meštek strčil do vaku na sedle, vysadol na koňa a popchol ho. Janko hraško vyňal nožík z halienky a prevrtal dierku do mešteka i do vaku a po jednom pospúšťal dukáty na cestu, potom sa i sám spustil. Dobre mu bolo naspäť trafiť, lebo mu dukáty ukazovali cestu, ledva ich stačil zbierať a domov dovliecť. Už od dverí kričal. Hľa, ňaňko, či som vám dobre nepovedal, aby ste ma predali? Teraz máte i peniaze, i synáčka doma. A rodičia ho vyobímali, vystískali od radosti a tak si potom dlho žili, hádam až do týchto čias žijú, ak nepomreli.